Radnica v spolupráci s mestskou políciou pripravila projekt optimalizácie a rozšírenia kamerového systému v našom meste. Vďaka finančnej podpore vo výške 10 000 eur od Rady vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality zakúpili dve nové kamery na Radlinského a Jeruzalemskú ulicu spolu s novým technickým vybavením na dispečing. Celková výška nákladov bola viac ako 17 000 eur. Projekt má zvýšiť bezpečnosť na ohrozených a dopravou zaťažených miestach a skvalitnenie sledovacieho prenosu dát, väčšiu rýchlosť a lepšiu kvalitu obrazu na dispečingu. Mesto vyhlasuje súťaž o získanie dotácií v roku 2020 na aktivity v oblasti športu, mládeže, výchovy a vzdelávania, ekológie a mnohých iných. Na tieto účely vyčlenila samospráva v rozpočte mesta 170 000 eur. Žiadosti o získanie dotácií doručte do 14. februára na vzorových tlačivách na adresu mesta. Žiadosti môžete predkladať počas celého roka do vyčerpania finančných zdrojov. Viac informácií na stránke trnava.sk. Vedeli ste, že hodiny v mestskej veži majú už 290 rokov? Pri tejto príležitosti si pre vás pripravili výnimočný výstup do veže s Karolom Nemčekom, ktorého rodina sa o hodinový stroj stará posledných 100 rokov. Vyskúšate si natáčanie hodín a dozviete sa aj o tom, ako hodinový stroj funguje. Okrem toho vám porozpráva rôzne historky zo života vo veži rodiny Nemčekovcov. Komentované výstupy na mestskú vežu budú 17. januára a 21. februára o 17:30. Výstup bude trvať 1,5 hodiny. Počet miest je limitovaný na 15 osôb. Preto je potrebné si vopred zarezervovať svoje miesto v turistickom informačnom centre Región Trnava.